Tak pán tréner, rozhodujúci zápas o postup do štvrťfinále zvládnutý s veľkým prehľadom, výsledok 11-2, čo môžete po takomto zápase povedať o výkone? Tak všetci sme spokojní, pretože sa nám podaril za prvé postup do štvrťfinále, podaril sa nám vstup do zápasu, ktorý sme si takto aj, by som povedal, predstavovali. Včera som na to upozorňoval, že začiatok stretnutia bude veľmi dôležitý. Takže hráči, nikto sa mi nezranil do ďalšieho zápasu. S tým som spokojný a tá hra sa ťažko hodnotí, pretože zase musíme mať pokoru a priznať, že tá kvalita bola na našej strane a myslím si, že hráči tým, že si rozohrali tú prvú tretinu, tak ako si rozohrali, potom celý zápas mali pod kontrolou. Aký bol vlastne dôležitý ten úvod do toho stretnutia? Myslíte si, že aj to prispelo k tomu končnému výsledku? Tak nakoľko mám dosť skúseností s takýmito zápasmi, kde ide o všetko, a preto som celý deň hráčov nabadal, aby naozaj si na ten úvod dali veľký pozor. Samozrejme, že som nepredpokladal, že z prvých dvoch útokov dáme hneď dva góly, ale bolo to určite veľmi dôležité, pretože ste videli tú fantastickú podporu domácich Kazachstanov. A to si myslím, že by mohlo byť nepríjemné, pokiaľ by oni dali prvý gól, nedaj Bože druhý. Ale myslím si, že všetko bolo tak, ako sme si to, by som povedal, predstavovali, naplánovali, nachystali. Takže sa nám to podarilo, máme 3 body, by som povedal, postupujeme ďalej a teraz už budeme čakať len na ďalšieho supera. Posledné 3 roky ste vždy museli otáčať ten rozhodujúci zápas, čiže asi aj pre trénera to nie je nič príjemné tento rok na tej lavičke. Bola to pre vás, dá sa povedať, pokojnejšia jazda, alebo ako ste to prežívali? Tak by som povedal, že slovenskí tréneri moc tých pokojných jazd na stredačke nemajú a dnes, tak ako hovoríte, som tam stále ako tréner Švédska, Fínska, Kanady, hej, ktorý má na svojej strane tú obrovskú kvalitu a vidíte, že tam nemusíte nič hovoriť. Tí hráči, pokiaľ majú tú silu, tak si to uhrajú sami. Tam všetko ide na bok, nejaká taktika, nejako tam len musí sa držať tá disciplína, ktorú sme takisto dneska až od druhej tretiny už nemali, ale myslím si, že bolo to hlavne zapričinené tým, že naozaj tí kazachskí hráči robili zákroky na hranici, by som povedal, faulov. Čomu ste vlastne aj nabadali hráčov, keď to bolo 6-0 po prvej tretine? V prvom rade, aby veľa jazdili, dávali si krátke prihrávky, aby puk lietal. Videl som na chlapcov, že už si chcel dať každý nejaký gól, urobiť si nejaký bod na majstrovstvá sveta a tam práve hrozili tie zranenia, pretože začali ťahať puky, takže to bola jedna z vecí, na ktorú som ich stále celý zápas upozoroval, aby ich skôr hrali kombinačne a samozrejme, pokiaľ sa dá, tak nech tento zápas teda aj nejaký ten gól dajú. Víťazstvo 11-2, čo to spraví s psychikou, najmä útočníkov? No ja by som im prial, aby teda im to pomohlo, to sebavedomie, ale zas na druhej strane hovorím, musíme si priznať, že kvalita kazašského týmu a kvalita tých týmov, proti ktorým sme hrali, Fínsko, Švédsko, Amerika, dnes budú bojovať o medaile. To je tá svetová špička, za ktorou my momentálne zaostávame a preto hovorím, my ich môžeme raz za 2 roky poraziť, možno niekoho, ale nie určite porážať. Tento rok sa nám to nepodarilo, preto sme radi za toto víťazstvo, že sme opäť postupili do štvrťfinále a budeme sa snažiť samozrejme odhrať čo najlepšie stretnutie proti ďalšiemu favoritovi. Ešte k tomu útoku v tretej tretine 2 nájazdy, raz situácia 3-0 a ani z jednej nepadol gól. Čiže ako to vlastne tréner vníma už za toho rozhodnutého stavu? Stále to berie ako nejaké negatívum, ktoré by sa nemalo stavať? Neponižujem našich chlapcov, ale vidíte, keď idú Švédi, Fíni, Američania, tak to je na jeden dotyk a ten gól tam je vždy. Žiaľ, je to o kvalite, je to o koncentrácii a to zatiaľ stále zaostávame, takže práve aj dnes sme boli uvoľnení, ale tie góly by sme mali dať za hociakého stavu. Postupili ste do štvrťfinále, je jasné, že tam nastúpite proti víťazovi zápasu Kanada-Rusko. Je niekto z tejto dvojice, koho by ste si viac priali do toho štvrťfinále, dá sa to vôbec takto povedať? Tak je to kalkulácia, ale keby som si ja mohol vybrať, tak určite by som zobral ruský tým, predsa domáci tým Kanada. Už sme proti ním hrali, viem, čo sa tu deje v Kanade, keď nastúpite proti domácemu týmu a myslím si, že to by bolo naozaj veľmi ťažké, takže pokiaľ by sme si mohli my prijať, lebo je to len želanie, tak určite ruský tým. Budete aj ten vzájomný zápas sledovať, že zajtra hrajú o 17, ak sa nemýlim? Samozrejme, to bude jedna z povinností celého realizačného týmu, aby sme si ten zápas hneď odsledovali a zanalyzovali.
V prípade, že to bude Kanada, tak práve 20 000 divákov na štadióne, tak ako to môže vplývať na tých hráčov? Hovoríte, že máte skúsenosti s tým, ako to hráči berú? No ja si myslím, že samozrejme teraz už sme postúpili do štvrťfinále, ale proti týmto zámorským celkom najlepším hráčom sveta, juniorov, ktorí sú síce juniori, ale hrajú prevažne ten mužský hokej, kvalitný hokej, je to veľmi ťažké, pretože každý hráč je tam rozdielový hráč a zase musíme priznať, že my toľko rozdielových hráčov nemáme. Takže je to veľký rozdiel, čo sa týka kvality, takže tam žiaľ len bojovnosť asi nebude stačiť. Hovoríme o tej Kanade, tak vy nás často porovnávate so Švajčiarmi, tých veľmi potrápili, tak možno čo môže platiť na tú Kanadu? Potrápili Švajčiari, ale takisto by som rád upozornil, čo povedal aj švajčiarsky tréner, hej? A to si myslím, že by aj naši diváci mali vidieť, počuť, pretože to, čo rozprávajú my, slovenskí tréneri, rozprávajú aj švajčiarsky tréneri, že tam je enormný, by som povedal, náskok všetkých tých hráčov, čo sa týka počtu a tak, jak povedal švajčiarsky tréner, všetkých musíme len hladkať. Oni ich môžu vymeniť hocikedy a majú ďalších 10.